Vážení prítomní, priatelia folklóru a ľudového umenia, dovolte mi, aby som vás všetkých privítala na krste CD nosiča našej ženskej speváckej skupiny Solianskej nevesty. Táto skupina bola najprv zaznamenaná pod názvom Solianky. Lenže prišla nám taká odpoveď, že Solianky už existujú. No tak nenazveme to Solnička, veď to je asociácia niečoho celkom iného. Nože tak hovorím, však ste nevesty, tak skúsme dať názov Solianskej nevesty. Dámy a páni, vzácni hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnom krásnom podujatí na krste našho nového CD. Za to, že sme pozvali. Poznú šumne vám ďakujem, no keď sa mi tak šumne už pozvali, tam mi prišlo, alebo še nepatrilo povedať do mňa. Kvitku mi vám nekúpila, bo keď na nich patrím, jedna krajšia kvitka, jak druhá. No, za to mi vám priniesla kopec šťastia, že by še vám toto CDčko dobre predávalo, že by toto druhé za ním dlho nečekalo, že by se ešte dlhé, pre dlhé roky po tým švece chodili a špivanočky špivali a ľuďom radosť rozdávali. No a keď budete mať suché hádla, tak jak ja teraz, takže by ste sebe do tých poharíkov na tej šťastlivej podkove používali. A u tej tašočke macej palenočku by vám slúžila ako vášmu zdravičku. Milí hostia, milé solanské nevesty, milí solančania. Akt krstu, ktorý sa dneska udeje tohto CDčka po troch rokoch vášho snaženia, je tu dnes v tomto našom kultúrnom dome. Ja si dovolím vedúcej skupiny a samozrejme všetkým ostatným poblahoželať tejto dnešnej udalosti. Šéf hudby povedal v úvode, že je tu nejako sucho, tak aj jemu chcem nejakú túto malú pozornosť venovať. A samozrejme všetkým ostatným chcem takýto malý darček od obce Sole. Aby mal darček svojom akšiu, takže všetko to vám povedať. A teraz, keďže sme v Soli, by mal prísť ak krstu, ak ten krst by sa mal uskutočniť podľa našich predstav tým typickým, čo je u nás až aj v názve našej obce, a to sa uskutoční Soľou. Takže krstíme toto CDčko v mene obce. Oj. V mene kúpečovej Solianskej nevesty a krstíme ho v mene vás všetkých prítomných. Je toto CDčko robiť poprvé meno nielen obci Soľ, ale celému Slovensku, kde sa nesie za hranicami našej republiky. Takže gratulujem vám a ďakujem za spoluprácu. A takisto taký malý darček pre všetky baby. Nedá sa vypiť, pozor.
krásnych slovách a výšoch by sme si mali samozrejme aj na ďalšiu budúcnosť tejto našej folklórnej skupiny, ale týchto našich slovanských neves aj pripiť. Takže ako býva zvykom, hlavne všetkým, ktorí tu sa snažia šíriť ten folklór, veľa zdravia, no a samozrejme krásne hlasy a veľa energie do ďalších rokov. Takže na zdravie a folklóru všetko dobré, obci Soľ. V našom okrese je registrovaných 68 obcí a tam, a vlastne v rámci týchto obcí je registrovaných 76 folklórnych skupín a kolektívov. A v rámci toho som veľmi rada, že dnes svetlo svetla uzrela ďalšia štatistika, a to je 159. CDčko folklórnych skupín. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, milé Slovenky, Slováci. Som rád, že môžem týmto spôsobom a tu na tomto mieste a ja za Maticu Slovensku a samozrejme za výbor Matice Slovenskej, ktorým som členom, tu na poblahoželať dievčatám, nevestám zo Soli. Vážení prítomní, milí hostia, bratia, sestry, matičiari. V prvom rade by som chcel odovzdať veľmi pozdrav nášho predsedu Matice Slovenskej, doktora Gešpera Mariana. Folklórna skupina Soľanské nevesty je kolektívnym členom Matice Slovenskej.